hlasovať, alebo teda predkladám návrh na už oficiálnych sobášiacich. Návrh je pani Jarmila Soboličová, pán Jan Granec, pán Jozef Ševčík a pán Peter Bílik. Miesta sobášiacich, tak jak boli aj doteraz, sa v obidvoch častiach našej obce na obecnom úrade v Chorvátskom Grobe, to znamená tu, a v hoteli Kamila na Čiernej Vode. To je jediné miesto, ktoré má nejaké tie parametre a nejaký priestor. A dni sobášov, tak jak sa odsledovalo za celú tú dobu, navrhujeme piatok a sobota, tak ako bolo aj v predchádzajúcich obdobiach. Dávam hlasovať o návrhu sobášiacich miesta a dňoch sobášov podľa predloženého návrhu. Kto je za tieto návrhy? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Neviem, či nám hovoril, že bol prijatý ten návrh, ale tak myslím, že to z toho vyplýva. Bod 8. Zasa povinná jazda. Plán kontrolnej činnosti hlavného kontrola obce Chorvátsky Grob na prvý pôrok roku 2011. A to súčasťou tohto buduje aj správa o činnosti hlavného kontrolóra obce. Plán, teda správa o činnosti hlavného kontrolóra obce Chorvátsky Grob za rok 2010. Mysleli sme, že tu bude dneska pani Bahnová, a však ona je teraz dlhodobo PN, takže jej návrh prečítam. Tento návrh bol vyvesený na obecnej tabuli od dňa 12.1.2011 a zvesený dňa 7.2.2011, teda tak, jak nám ukladá zákon. Návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Chorvátsky Grob za prvý polorok 2011. V zmysle paragrafu 18f písmena B zákona 369/90 zbierky obecných zriadení v znení neskorších predpisov predkladám návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polorok 2011. Návrh plánu činnosti za uvedené obdobie. Vypracovanie správy o činnosti hlavného kontrolóra za rok 2010. Stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu obce na rok 2011 až 2013. Účelom kontroly a následne vypracovania stanoviska k návrhu rozpočtu obce bude posúdiť súlad návrhu rozpočtu so zákonom 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Po tretie, kontrola hospodárenia a zostavenia záverečného účtu obce. Účelom kontroly bude preverenie hospodárenia s prostriedkami rozpočtu a majetkom obce a hodnovernosti údajov uvedených v záverečnom účte obce. Po štvrté, stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu obce. Po piaté, účasť na zasadnutiach obecného zastupiteľstva podľa potreby aj na zasadaniach finančnej komisie. Po šiesté, kontrola vykonávania kontrol pokladnice. Po 7. kontrola plnenia BZN a uznesení obecného zastupiteľstva. Po 8. kontrola evidencie a vybavovanie podaní a sťažností. Vypracovala inžinierka Emília Bahnová, hlavný kontrolór v januári 2011. Ja, ak môžem, tak by som mal 3 ďalšie doplňujúce body do toho plánu kontrol. Môžeš, to bolo 8, takže... 8, ja by som mal 3 ďalšie body. Kontrola stavu pohľadávok obce. To bude tam tak záverečný účet, ale samostatná kontrola stavu pohľadávok obce. Kontrola dodržiavania zásad čerpania dotácií z rozpočtu obce a ich účelového využitia za rok 2010. Ešte raz nejakú. To je kontrola dodržiavania zásad čerpania dotácií z rozpočtu obce a ich účelového využitia za rok 2010.
A jeden taký bod, aby sme si tam nechali nejaké zadné vrátka, to je vykonanie kontrol uložených hlavnému kontrolórovi obce uzneseniami obecného zastupiteľstva v Chorvátskom Brode. Vykonávanie kontrol uložených hlavnému kontrolórovi obce uzneseniami obecného zastupiteľstva. Keby sme po slednutí toho záverečného účtu ešte zistili, že potrebujeme niečo ďalej skontrolovať. Vždy je dobré mať nejakú rezervu na nejaké odpovie veľký aby s tým... Dobre, dávam hlasovať o tomto pozmeňujúcom návrhu, respektíve o doplnení návrhu plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky. Kontrola stavu pohľadávok obce, kontrola dodržiavania zásad čerpania dotácií z obce a vykonávanie aj účel využitia a vykonávanie rozhodnutí kontrol uložených hlavnej kontrolórke obce uzneseniami obecného zastupiteľstva. Kto je za doplnenie tohto plánu kontrolnej činnosti? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne. Takže tieto 3 body dopíšeme do návrhu plánu kontrolnej činnosti a v tom prípade dávam hlasovať, dávam hlasovať za plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce za prvý polrok 2011, prvých 8 bodov, ktoré som čítal, tieto 3 body. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Zase som poverený za kontrolórku obce predniesť správu o činnosti hlavného kontrolóra obce za rok 2010 a v tomto prípade vás požiadam obecné zastupiteľstvo, aby ste vzali túto správu na vedomie. V zmysle paragrafu 18 písmena B zákona 369/90 zbierky obecných zriadení znenie neskorších predpisov predkladám správu o kontrolnej činnosti za rok 2010. Kontrolná činnosť v roku 2010 bola vykonaná podľa plánu kontrolnej činnosti na rok 2010 schváleného obecným zastupiteľstvom a v zmysle paragrafu 18 bodu 1 a 4 zákona 369 o obecnom zriadení znení neskorších predpisov. Kontrolná činnosť za rok 2010 bola následovná. Poprvé, vypracovanie správy o činnosti hlavného kontrolóra za rok 2009. Správa bola zaslaná poslancom obecného zastupiteľstva vo februári 2010. Po druhé, kontrola hospodárenia a zostavenia záverečného účtu obce. Účelom kontroly bolo preverenie hospodárenia s prostriedkami rozpočtu a majetkom obce a na základe kontroly vypracovania stanoviska k záverečnému účtu obce za rok 2009. Po tretie, stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu obce. Stanovisko k záverečnému účtu obce bolo vypracované na základe preverenia pravdivosti a preukázateľnosti údajov záverečného účtu obce. Predmetom kontroly bolo zostavenie záverečného účtu obce z hľadiska úplnosti, správnosti údajov účtovnej závierky. Záverečný účet bol vypracovaný v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy 583/2004 zbierky a v znení neskorších predpisov s prehľadom celkových príjmov a výdavkov, stavom záväzkov, pohľadávok, stavom na peňažných účtov, s prehľadom o vývoji dlhu a s prehľadom o tvorbe a použití peňažných fondov k 31.12.2008. Po štvrté, účasť na zasadnutiach obecného zastupiteľstva. Po piaté, kontrola vykonávania inventarizácie pokladne. Kontrola pokladne sa vykonávala v roku 2009 v zmysle zákona 431/2002 zbierky o účtovníctve znení neskorších predpisov a bola vykonaná 5 krát ročne, z toho 4 kontroly boli plánované a 1 neplánovaná. 6. Kontrola dodržovania VZN. 7. Kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva. 8. Kontrola evidencie plnenia a vybavovania podaní sťažnosti. Kontrola sa vykonáva priebežne počas celého roku. Evidencia je zavedená zvlášť pre sťažnosti a zvlášť pre petície. 9. V prvom polroku bola vykonaná kontrola interných noriem vydaných obcov Chorvátsky Grob. Kontrola vykonaná na obecnom úrade v Chorvátskom Grobe. Po
Po 10. v druhom polroku bola vykonaná kontrola hospodárenia na základnej škole s materskou školou v obci Chorvátsky Grob. 11. Vypracovanie organizačného poriadku obce Chorvátsky Grob. Organizačný poriadok bol v auguste 2010 zaslaný všetkým poslancom na oboznámenie a vyjadrenie svojho stanoviska k nemu. Do konca volebného obdobia nikto z poslancov na tento materiál nereagoval. V Chorvátskom Grobe na 14.2.2011. Máte niekto? Takže v tom prípade vás žiadam, aby ste svojim hlasovaním vzali na vedomie správu o činnosti hlavného kontrolóra obce za rok 2010. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Len nejaká doplňujúca otázka k tomuto bodu je možnosť sa oboznámiť s nejakými konkrétnymi závermi. Ako je to? Dobre, pripravím, požiadam ju. Toto mám najväčší problém v tom, že pani Bahnová je dlhodobo PN, ja som tieto veci žiadal, ale má operácie, takže nedala mi to ucelenie, ale dala mi len niektoré zatiaľ ústne informácie. Takže... Pýtam sa preto, lebo rámcovo niektoré z tých záverov môžu byť relevantných, povedzme, v procese prípravy rozpočtu, prípadne ďalších... Dobre, požiadam ju, beriem to ako svoju úlohu, aby som od nej dostal tieto materiály a výstupy. Bod 9. Zase možno takú zaujímavejšiu tému a myslím, že aj veľmi prospešnú. Združenie obcí za bezpečnosť občanov. Skrátka ZOBO. Aspoň tak, jak mi to povedali. Chcel by som vás informovať, že na základe jednak delimitácií policajného zboru v našich lokalitách, kde z nejakého veľkého celku pre Bratislavu vidiek, oni ešte mali rôzne delenia iné, ktoré neboli vždycky zhodné s okresmi, tak začalo sa to deliť potom na Senec, Pezinok a Malacký, aby to bolo zhodné. A teraz to delenie ešte je ďalej a najnovší je návrh, vzhľadom na to, že aj je viacej policajtov, ktorí odchádzajú, ktorí boli presunutí z pohraničnej polície a zároveň aj vzhľadom na nárast kriminality, požiadaviek ľudí a podobne, starostov obcí. Policajný zbor na základe rozhodnutia aj ministerstva vnútra sa v okrese Senec ešte štiepi ďalej a budeme mať obvodné oddelenie policajného zboru v Bernolákove. Bude to pre 5 obcí: Bernolákovo, Ivanka pri Dunaji, Chorvátsky Grob, Malinovo a Zálesie. Pre činnosť tohto zboru, teda tohto obvodného úradu, musia tieto obce založiť združenie a založiť podľa zákona stanovy, teda riadiť sa podľa stanov, ktoré dneska zmluvu o združení vám prednesiem, alebo teda poviem vám základné parametre, pretože poslanci tieto zmluvy dostali na vedomie dostatočne včas a zároveň aj teda zmluvu aj stanoví obce. Poviem len o základných princípoch. Obvodné oddelenie bude v Bernolákove, už je vybratý priestor, je to na konci Bernolákova smerom na Ivanku, tam, ktorý viete, tak tam bolo hydinárske závody. Budú mať 25 členov, budú tam stála služba, 2 náčelníci, 23 policajtov, ktorí budú mať nočné 2 hliadky, dennú 1 hliadku, budú mať na starosti už len 5 obcí, nie jak v Senci to bolo 19 a takmer s tým istým počtom, aký si to bol Senec, takže je tam predpoklad ďaleko väčších a rýchlejších a operatívnejších zásahov. A toto bolo urobené s podmienkou, že obce budú prispievať na
alebo poskytnú priestor pre toto oddelenie. Starostovia týchto 5 obcí sa dohodli, že tento priestor si komerčne prenajmú a budeme prispievať na nájom tohto priestoru. Miesto bolo vybraté policajtami ako určité najlepšie dostupné, nejaké troška v centrálnej časti a podobne, takže to nebolo len na našom nejakom výbere, ale bolo to aj na základe ich rozhodnutia aj o priestoroch, ktoré im boli poskytnuté. Takže bola vytvorená zmluva o združení medzi týmito 5 obcami. A ešte ich pôsobnosť, ešte tak to poviem. V zásade, ja som sedel, predvčerom som sedel s okresným, alebo zástupcom okresného riaditeľstva, ktorý mi vysvetlil, že budú mať kompetencie vlastne v plnom rozsahu, avšak niektoré veľké trestné činy alebo majetkové činy, trestné činy vravel, takže od 3 rokov vyššie, neviem, jak to posudzujú, alebo veľké majetkové činy samozrejme, že bude riešiť potom okresné riaditeľstvo, ale oni samozrejme príjmú každú sťažnosť, každý podnet, bude tam stála služba, to je 24 hodín denne, ale zase si to netreba míriť, nie je to vydávanie občianskych, vodických preukazov a podobne, tie sa na okrese tá administratíva. Je to skutočne, sú to výkonní policajti v teréne. Združenie je založené zmluvou. Všetky obce už to majú schválené na svojom zastupiteľstve, teda všetky 4 obce majú to schválené na svojom zastupiteľstve, čakajú zajtra, čakajú na náš podpis, respektíve číslo uznesenia. Finančné prostriedky vznesené do združenia. Na úvod je jednorázový finančný príspevok na zriadenie tohto združenia, to znamená administratívu, poplatok s registráciou a nejaké jednorázové úpravy týchto priestorov. Zase ich zneužili, že som architekt, tak ma tam prehovorili a dali mi úlohu, že mám robiť nejaké škice, takže už som to tam bol pozrieť, ale priestory sú v zásade pripravené. Od 1.4. by tam mali nastúpiť a fungovať. Čaká sa iba na správoplatnenie rozkazu ministra vnútra. Táto prvá čiastka je 8 000 eur, zhruba bolo rozdelená podľa počtu obyvateľov. Na našu obec z toho pripadalo 1500 eur ako jednorázový poplatok a potom bude ročne bolo dohodnuté už nájomné za tie priestory. Musím konštatovať, že je pomerne veľmi korektné, skôr v tej nižšej kategórii, aspoň tak, jak poznám priestory, a je za 12 000, je to 175 m2, je to 12 000 eur na rok a zasa bude delené podľa počtu obyvateľov vždy ku štatistickému údaju toho, ktorého roku. Naša obec má určitú výhodu, že my dobiehame vždy až tak neskôr a vždy nás evidujú aspoň v tomto máme výhodu podľa stavu k 1.1. Takže